Víte, ako som vravel, že nikdy nezomrem. Nezomrel som vôbec. To sa vám iba zdá, tie 3 lietadlá červené, to znamená, že proste už sú na nepriateľskej základne a že ju obsadujú. Čaute, ja vás vítam u nového prvého videa. Prečo prvého videa? Lebo to je nový kanál. A prečo to je nový kanál? Pretože som skončil s Gaming 95. Ha! Ale nie, proste je nový kanál, pretože je nový kanál. Som teraz zabil. Dobre, už prestajeme kecať a rovno vám poviem, že kto som a proste čo sa natáča, okej? Takže, moje meno na YouTube je 035 kills. Narodil som sa 13.9.2002. Moje reálne meno je... A teraz k dôležitejším večom. Som vážne dobrý, wow. Teraz k dôležitejším veciam. Chcel by som natáčať vlastne War Thunder alebo Minecraft a keď budeme silniť kom, tak aj ostatné hry. Teraz mám War Thunder na najmenšom a natáčam nie veľmi Full HD. Áno divák, môžete vidieť, že tam je HDčko, ale nie je to práve HDčko, pretože ja nemám Full HD či HD display. Bohužiaľ natáčam na notebooku, lenže obrazovka sa mi to tak troška dosrala. Pravda, že sama. A vlastne proste sa mi dosrala. Tak, môžete vidieť, že ja sa volám Killwarrior. Môžete si to povedať. Takže víťazstiev mám 11. Dokončené mise 26. Počet nasadzení 86. Odhraných čas stíhač hodina. No, proste som to veľa nehral. Vidíte, že koľko tu toho mám vlastne. To čo je? Respawny. 74 respawnov. Potom Daddy. Smrti 48. To je čo? Zničené letovné 44. 13, dobre, potom, ak máte väčšie skóre než toto, tak ste fakt dobrí. Ale, no, tie väčšina, už to je také blbé. Služebný záznamy. Posledne som išiel takto s kamošom, ale on tu už bohužiaľ není. Môžete vidieť moje lietadlá. Moje prvé lietadlo je I-153 M62 Čajka Žukovský. Je to ruské lietadlo, je to vlastne bonusové lietadlo, ktoré získate po neviem koľko to misí. Potom druhé lietadlo je I-16 type Išák. Toto lietadlo som si zakúpil za neviem koľko to tisíc, ešte za pár týchto orlov. Tieto orly, ja vám garantujem, že získate za všetky tie tutoriály. Ja som si ich spravil asi 5. Potom tu máme ďalšie lietadlo, ktoré sa volá Jak-1. Toto lietadlo som si kúpil ako prvé také lietadlo normálne. Je to vlastne tiež ruské lietadlo, ako vidíte, Rusko, Russia. Tam ide, neviem prečo tam je americké lietadlo, keď ja som Rusko, ale neviem, možno nie, to je ruské, ja nevidím žiadne ruské emblémy. Ale tamto to je ruské, vidíte, proste. To je ináč to skoro to isté, že toto má takto fúk. Musíte to mať fúk pásik. Chápete ako, čo myslím. Dobre, a moje posledné lietadlo je, to už vám budem celé kecať. Ako keď som to strihal, tak to... Váva. No nič, tak moje posledné lietadlo je LAG. Dostal som LAG, pretože mám LAG G3 série 8. Toto lietadlo je, neviem, proste biele. Má na zimné, a tu som si dal takto, že lietadlo okolo sveta. Tu mám takto. Neviem, prečo to je také hnusné. Nevadí, ale proste lepšie je o mnoho lepšie, než napríklad toto lietadlo. A posledné epické lietadlo, ktoré mám, sa volá SB2M100. Môžete vidieť, že tu má gulomet. Dve metly. Tu má gulomet. Motor. Krídlo. Trop. Zadné krídla. Toto. Takže je, áno, je to bombardér. Je to bombardér. A vlastne, keď mi strieľa semok, alebo semok, proste nebudem môcť strieľať, nebudem môcť strieľať zozadu, nebudem môcť riadiť, čuže proste zdochnem. A ideme do bitvy, ha? Skalné pobreží, dneska si zahráme skalné pobreží, dobře mi.
Zniszcie to nepřátel, zniszcie vozidla nepřátel, zniszcie zákon nepřátel. To dám ako nič, proste to všetky tieto 3 úkoly proste bám a všetko bude hotové. Určite nikdy v živote nezdochnem v tejto hre. Strelý hit, sú. Nestihol som dočítať. Pokud je vyžaden židic, tak sa... Nestihol som dočítať. Tak ideme so Žukvejom. Žukvej je Žukvej. Žukov... Pozor, ja to čím. Žukovský. Ale my tohto budeme volať ako Žumpa. Ideme so Žumpou na oblet, ako vidíte, že mám lagy. Mám veľmi veľké lagy. Ja nechcem, jak sa má to zelené. Chcem mať zelené. Ja tak sa mať nevadí. Ale tam tie lagy prežijeme. Vidíte, že to letadlo má už odtiaľ, čo ja si to vytiahnem, alebo to... Toto proste budem dozrieť. Za chvíľu zastrelujte. Oh my god. Takže prvé pravidlo je... Áno, ak ste začiatočník, tak toto sa robí C-čkom, aby ste mohli. Prvé pravidlo v živote je nikdy nechod dole. Aj v Minecraft. Oh shit! Mne skoro zomrel vodič. Na týchto letadlách sú strašne. On proste povede, že to aj on je tento skolotoče by sa dostali tí vodiči chlapci. Aj chodiť na kolotoče, potom by sa možno aj dačo vydržali, ale to je jedno. Nepoďme teraz rešiť vodičov, poďme rešiť letadlo. Toto je rebel. Je to rebel! Rebel. Proste prvé pravidlo v živote a on ho neporúži proste. Za chvíľu nebude žiť, proste ani ja, lebo za chvíľu mi tak došie, ale čo neriešime? Oh, nice! Nie, že by si išiel potom, čo ide za nami. Oh, ja sa strafil do vlastného. Meine Freunde Liebe. Takto sa zrazil. Ale to sa neboli, takže som. Nice, a horí mi motor, to je super. Áno, preťal som mu proste celým krídlom forever. Proste trup. Dobre, a teraz ideme s lepším lietadlom. Áno, vidíš, že mám brutálne lagy, FPS-ka proste. No, ping mám v pohode, nie? 59. Ping. No, kúchaďak proste. Toto bude moje. Hľa, on sa dokresia z toho, že ide takto. Ale nie, že by sa dokresil to. Z toho minulého letadla to by nemohlo byť, pretože ako vážne, bereme si to vážne, toto je lepšie lietadlo a potrebuje kvalifikovanejšieho zóna FPS-ka. On má zase oranžové. Dislike you. Dobre, takže musíme ísť takto prúčie dole. Ale veď si vravel, že predsa nemôžeš. Divák, áno, máš pravdu, ale ja teraz kašľam na zákony, techniky a vedy. A pekne sa netrafím do tohto domu. Netrafil, vlastne trafil. Prečo tam mám zeleného človeka? Nechcem zeleného človeka, jak som rúžového. Vidíte, že teraz mám pomerne FPS dropy. Čo mu nechápem prečo. Takže teraz pôjde za mňa celá ruská armáda. Shit. Prečo po mne nikto nejde? To som taký hnusný. No dovol. Havárie? Však do nikoho som nenarazil. Čo myslíš si to? Kde som ti narazil? Ukáž šípkou. Dám to tak, ok? Ukáž šípkou. Idem na tie jednotky, keď som bez ostrelov. To je moje lietadlo Ja-1. Wow. Vidíme, že je veľmi kompatibilné s mojím joystickom, ktorý pomerne nemám. Teda takto, to je najlepšie strelanie, proste si predstavím, keď tam naváňa. Tamto vidíme epický stíhač, ktorý je 1 500 000 km ku mne, ale to neriešim. Takže ja idem sem dolu a kúkajte na ňo. Víte, ako som vravel, že nikdy nezomrem. Nezomrel som vôbec. To sa vám iba zdá, tie 3 lietadlá červené, to znamená, že proste už sú na nepriateľskej základni a že ju obsadujú, vidíte proste. To je Nemecko, tu je Rusko a proste Rusko prehráva. A teraz ideme s mojím lagom, čiže musíme mať lagy, pretože mám lag. Ale keď mám 30 FPS, tak
On to nevyzerá tak, že má 30 FPS, ale musíte to vybrať tak. Polečem, šáha. Ja som sa učil a určite sa týmto stromom budem vedieť vyhýbať. Uá, jaký pán. Chlapci, toto sa naučia vy a potom poviete dačo. Tohto zastrelí. Proste pohode. Hodil zastrelí jak nič. Jak ide mať silnejší motor, chlapec. Ty ma neutekaj. Ty ma neutekaj, okej? Neutekaj ma. Ty ma neutekaj. Ty čo si sa považil ma utekať? On má ale obratnejšie lietadlo. On má obratnejší typ lietadla. Do prdele, kto? Kade? Už ho vidím, ako je za mňou, čo vreme. Sakra, ne. Jaké má lietadlo, s jakými gulometmi to? Kade ukradol tie gulomety? Však mi odtrhol celé krídlo. No poď za mňou, chlapec. To som zvedavý, že ti povieš za mňou. Jasné, mám trúpnutie v riti. Ešte som sa nezbavil. Poď hore. Marcel. Únik paliva. Uniká mi palivo, sakra. Ne. Dačo mi odpadlo a znova mi dačo odpadlo. To je možné. Odpadlo mi dačo. Ale čo? Odpadlo mi krídlo. Ale že môžem vypínať, no tak to je najlepšie. Neodpúšťaj svoj letoun. Môj vodič sa zachránil. Rozbil som sa o vodu. Posledné lietadielko, ktorým chcem bombardovať nepriateľské letisko, je SB-2M, 2 metre má. Ubím z toho. Víte, že lietadlo sa mi tam dá, kde praví vlieke, ale čo som to zase zabil. Tu mína a tu tiež je to ako vetež. Ale musíme tam dojsť veľmi rýchlo, až bombardovať im letisko. Prečo ide za mňou? On nejde. Táto je nepriateľský bombardér. Určite ho zastrelí. On ho nevidí. Už je som ho zastrelil, pretože nevidím jeho nika. Keď nevidím jeho nik, tak mám nespadol. Zastrelím si krídlo. Už ako budem na nich lietadla, na nich letiskom a to bude veľmi fajné. Fajné! Troška natočím na ich letisko. Tento ide určite na mňa. Toto mi určite úplne zničí všetko. A nie ten je podobňou. A nikto si ma nevšíma. Však ja som neviditeľný, som 5 miliónov kilometrové lietadlo a nikto ani. Ale vážne, chlapci. Everybody
ja som to prežil, chlapci, ja som to úplne, že prežil. No dobre, videli ste moje skóre, proste najlepšie skórečko na svete. Zničil som asi 5 krát nepriateľskú základňu. Ako mám medailu? Vidíte, že už Miga 2 sa vám vlastne, okej. Výskum, koniec. Dobre, takže toto bolo z tohto videa všetko. Ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like. Ak sa vám toto video nepáčilo, zanechajte dislike. Ak mi vyriešite tieto lagy, alebo poradíte mi také dobré video, ktoré mi boostne aspoň toto troška hru, tak určite ju pošlite do komentáru. Áno, proste poviete, že chod do komentárov a proste tam bode, ale to je jedno. A určite budem viac videí natáčať. Áno, bolo to troška nezáživné video. Môj komentár ešte nie je taký, keďže mám 12 rokov. Ak viete počítať. Ak nie, tak ja vám to vypočítam. 2002 minus 2015 je minus dačo. A to minus dačo dajte do ako normálne číslo. Minus toho minuska. A hotovo. Aj keď ste tomu vôbec nepochopili, ja vás matematiku takedy naučím. Takže, čaute.